Toto sú zamestnanci nadnárodnej spoločnosti NG Services, ktorá je lídrom v poskytovaní energetických služieb. Veľa sedia, nezdravo jedia, bolia ich chrbty, nemajú svaly ani energiu. Najvyšší čas s tým niečo urobiť. A tak si vymysleli firemnú fitness výzvu, do ktorej sa pustili v spolupráci so spoločnosťou Velko. To, čo by som chcela dosiahnuť na tejto fitness výzve, je v prvom rade schudnúť a zároveň na to vyformovať svoju postavu. Pre mňa bude úspechom, ak sa mi podarí schudnúť 3 kg. Minimálne tých 6 kg. Svaly sa začali strácať a keďže mám také chudúčké ručičky, tak by som chcela, aby sa tam nejaký sval nasťahoval. Moja najväčšia motivácia je to, aby som vyzeral na svadbe dobre, aby som mal pekné telo, aby bola priateľka spokojná s tým, ako to vyzerá. Nabudení dobrovoľníci sa rozdelili na dva týmy, suchárov a pinguínov. Cieľ si zadefinovali v odvážnych číslach. Suchári sa rozhodli za 3 mesiace trvania výzvy schudnúť do vedna 35 kg a pinguíni 40. Celé je to jedna veľká výzva, kde majú ľudia ten emočný náboj, ako sa posunúť ďalej, ako medzi sebou súperia. A smeluje to zároveň kolektív a zároveň je tam aj taká rivalita, ktorá ich posúva ďalej. Na ceste k vysnívaným métam sprevádzajú suchárov a pinguínov profesionáli zo spoločnosti Velko. Jej zakladateľ Robert Naď pôsobil ako tréner v Austrálii a dnes ponúka firmám programy zamerané na zlepšenie formy zamestnancov. Prostredníctvom stravovania, spánku, pitného režimu a pohybu učí Velko ľudí zdravšie žiť. Na základe mojej skúsenosti viem, že tým Velko sú nielen odborníci a skúsení ľudia na jednej strane, ale predovšetkým ľudia, ktorí majú reálny záujem o vás ako o človeka a o vaše napredovanie. Takže ja pomáham ľuďom, aby sa uvoľnili, aby zlepšili svoje dýchanie, svoje sedenie a celkovo, aby neboli v napätí. Každý má svoj set a samozrejme aj ten úhol, ako sedí za počítačom, tak celý deň, tak ho ovplyvňuje. Ja by som veľmi rada týchto ľudí naučila, aby si počas pracovného dňa uvoľnili spodnú časť chrbta tými dýchovými cvičeniami a nejakými zopár rotačnými pohybmi a uvoľňujúcimi si vedia uvoľniť krčnú chrbticu. Prinesie im to benefit v tom, že nie sú stuhnutí, ale môžu pracovať oveľa efektívnejšie. Spojíme dlaň. Utiahnime hrudník, pánvu, podsaď. Klesníme nižšie. Zdvihnime pravú petu. Tak a teraz skúsme obidve. A kolena ťahajme k sebe, hrudník vytiahnime. Klesníme nižšie. Ešte kúštik. Ešte kúštik. A môžeme uvoľniť a posadiť sa. Ja sa zaoberám najmä faktorom motivácie. S cvičencom sa mi stáva permanentne po nejakom období a mňa to nebaví a jednoducho ja sa cítim unavený a tie výsledky neprichádzajú tak, ako by som chcel. A je zasa na tom športovom odborníku, na tom trénerovi toho človeka zasa dostať na tú cestu. Je to kumšt. Ja mám na starosti tú kondičnú stránku a nastavenie tých jednotlivých programov, tak aby to dávalo dokopy zmysel, aby ľudia mali ten progres, ktorý majú dosiahnuť. Každý z účastníkov výzvy bol na inej štartovacej pozícii, pretože každý mal inú kondíciu. Suchári aj pinguíni sú však bojovníci a vďaka tímovému duchu si hravo poradili aj s krízovými situáciami. Túžba vyhrať postavila na nohy aj tých najpohodlnejších. Tak ja a fitko, ja som gaučová úplne. Keby som mohla, tak prežijem na gauči celý život. Čiže pre mňa postaviť sa z gauča bolo obrovská vec. Ale akože podal som si, že budem chodiť pravidelne, aj keby sekery padali. Teraz pridaj. Teraz pridaj 30, stále udrž tak. A takto poď. To je ono. Zelenina, dôležitá kvôli vitamínom, minerálom a vláknine. Potom máme bielkoviny, ktoré budujú svaly. Pre zlepšenie zdravia nie je dôležitý len pravidelný pohyb, ale aj stravovanie a pitný režim. A tak súperiace týmy absolvovali sériu prednášok, na ktorých im vysvetlili, ako telo reaguje na rôzne spôsoby stravovania. Odopreli si aj jedlo, ktoré bolo pre nich drogou. Všetky moje kolegynky majú takéto šufličky, ale ja už nemám.
A vlastne mám. Ale neotváram ho, pretože tréner mi zakázal. Povedal, že ak ho otvorím, tak všetko zjem, čo v ňom mám. Je to jednoduché. Hrozí tam tzv. Konské kopítko. Na to som taký akože jemne alergický, tak pozor. Mám tu ruky a toto. Ženy to ľubia robiť toto, hej. Celý rozsah je. Vymieňam takéto kladivka, hej. Cvičenie a zdravé stravovanie sú cestou k hlavnému cieľu výzvy. Získať zo seba dobrý pocit. Zdraví a spokojní ľudia dokážu vytvárať pohodu v zamestnaní a úlohy riešia s radosťou a efektívne. Hovorí sa tomu wellbeing. A spoločnosť Velko pomáha firmám získať zdravých a spokojných zamestnancov. Všimol som si, že najťažším dňom a pracovným úlohám sa v podstate lepšie čelí, pokiaľ sa ten deň začne fyzickou aktivitou, tréningom. Človek je v podstate vitálnejší, rýchlejšie reaguje na situácie, ktoré cez deň vznikajú, nech sú akokoľvek ťažké. Aj tak zvíťazím! Aj tak to dám ja viac! Babi, mesiac za nami, ako to vidíte? Ja som asi také kilečko určite pribrala, pretože jem 4-krát viac, jak som jedla predtým. A keďže ja som do výzvy išla s tým, aby som pribrala, ale prekvapenie si dám, odvážim sa až po 3 mesiacoch. Dobre, ty Monika, to ako vidíš? Ja slabo, však nemám žiaden pohyb poriadne. Tam mám necelé kilo dole. A ty si tiež dobre schudla. No, hej. Vidno to, hej, na tebe, parádne. 5-6 kilo som. Super, dobre. Vyhráme, nie? Super. Dýchanie je veľmi dôležité na uvoľnenie napätia stresu. Celý deň dýchame automaticky a vôbec si svoj dých neuvedomujeme, tak skúsme si toto cvičenie celý čas svoj dých uvedomiť. Týmy začínali s jednoduchšími formami cvičenia. V 2. mesiaci sa však náročnosť a intenzita zvýšili a v 3. sa posúvala výkonnosť individuálne. A tak sa zakrátko dostavili prvé pozitívne výsledky v podobe zlepšenia kondície, sily a vytrvalosti. A s nimi aj prílevu energie do náročných pracovných dní. Hop! 3 mesiace ubehli rýchlo. Počas celej výzvy boli sily vyrovnané a do poslednej chvíle nebolo isté, ktorý tým zvíťazí. Každý osobný úspech bol zaslúžený zodpovedným prístupom a tvrdou prácou. 3, 2, 1, stop. Dobre? Táto výzva bola super nápad. Hlavne to nadšenie, že vidíš ľudí a že si stále píšu a drží ich to deň aj noc, že večer si ešte vypisujú, čo jedli, fotia a tak. A že vidíš výsledky, že tí ľudia sa zmenia a vážne to dajú, že schudnú a ich to posunie niekam inám úplne. Podarilo sa mi dosiahnuť to, že som schudol 10,4 kg. Dokonca mi dobre dopadli aj výsledky na preventívnej prehliadke zdravotnej, čo prvýkrát ma doktorka mi nevydadala za pečeňové testy a cholesterol a podobné veci. Najväčší progres som spravil v tom, že som sa naučil, ako sa mám správne stravovať, čo mám príjmať, lebo to je veľké percento z celkového úspechu, tá strava. Naučila som sa trošku dýchať, čo ma teší. Už nedýcham tak plitko len, ako som dýchala. Začala som viacej rozmýšľať o tom, čo jem, či jem zdravo, ako sa hýbem, či dostatočne dlho spím. Čiže bolo to také nejaké zamyslenie a nastavenie možno veci dlhodobejšie. Za 3 mesiace som schudla 10,4, ale celkovo od júna, odkedy chodím cvičiť, tak 21 kg. Celkovo to zmenilo moje hodnoty v živote. Posunula som sa niekam inam. Niečo si musíte dať všetci. Nechrúmete. Nechrúmete niečo zdravé. Po mesiacoch úsilia o zmeny v životnom štýle konečne prišiel deň zhodnotenia tvrdej námahy a vyhlásenia výsledkov výzvy. Na krásnom druhom mieste sa umiestnil tým pingvinov. Cieľom pingvinov bolo schudnúť spolu 40 kg.
Reálny úbytok hmotnosti bol 21,7 kg, čo znamená, že svoj cieľ dosiahli na 54%. Je to výborné, ešte raz potles, lebo je to fantastické. A víťazom sa stáva tým Suchárov. Bravo! Suchári si dali za cieľ schudnúť dokopy 35 kg. Za 3 mesiace sa k cieľu priblížili na 85%. Úbytok hmotnosti v tíme bol neuveriteľných 29,9 kg. Hurá! Hej! Z výsledkov sa tešil nielen víťazný tím, ale aj jednotlivci. Marcelu a Františka potešilo ocenenie za najzdravšie chudnutie. Najlepším kondičákom sa stal Robert a cenu Romana Doupovca si odniesla Monika, ktorá zabojovala aj napriek tomu, že nedávno prekonala zdravotné komplikácie. No každý, kto sa počas 3 mesiacov venží zdvihol zo stoličky a urobil niečo pre svoje zdravie, bol víťazom. Enži sú predovšetkým ľudia, ktorí pracujú pre spoločnosť. Ich príbehy, radosti, starosti sú aj naše radosti, starosti. Všimol som si, že tá úžasná energia, ktorá je sprevádzaná týmto podujatím, dokonca inšpirovala niektorých nečlenov súťažných tímov. Ak sa rozhodnú, či už jedný alebo druhý v tomto snažení pokračovať, vždy budem veľmi rád hľadať spôsob, ako ich v tomto podporiť.